Karči, tak kde ste? Tak sme na stavbe. Takže na stavbe. Dobre. Bager ste už odnesli do požičovne? Jasne, šéfe, už dávno. Omietka, čo sme sa bavili, je natiahnutá. Jasne. Super, dobre, fajn. Šéfe, a vy ste ešte v zahraničí? Áno, áno, môj zlatý, áno, mal som byť v zahraničí. Ale už som doma. Ups, takže ste na stavbe? No, na stavbe, áno. Vedúci už je doma. No, a zjavne aj ty si doma. Alebo kde ste? Išli sme na obed. Po pol desiatej ste sa najesť, áno. No ale mazaj preč tej fúšky a okamžite na stavbu, jasné? Šéfe, však ešte čakáme na menu. No určite, áno, menučko. Áno, vy kulinári. Šéfe, ešte by sme mali takú jednu diskrétnu otázku. Už ste nám poslali peniaze na účet. Samozrejme, poslal som vám, ale na svoj vlastný účet. Presne tak, ako ty si odnesol bager do požičovne a presne tak, ako si ťa postavil do mietka. Čau, dovi dopo. Slečna, čo by ste urobili pre mňa za 200 eur? Za 200 čokoľvek. Tak nasadaj, ideme betonovať. Karči, prúser! Aký šéfe? Volali mi z úradu. A čo chceli? Veď ste spílili nesprávne stromy, vy hovada. Ako je to možné? A tu sa ma pýtaš ty, ty dutá nádoba. Veď ste nám kázali spíliť stromy na Švermovej. Ale veď som vám jasne hovoril, že u pani Švermovej v záhrade. A nie v parku na Švermovej, vy tupci! A čo budeme teraz robiť? A to už je čo za otázka? Čo by si chcel nazad zlepiť strom jak Lego? To nie je zlý nápad, v aute mám lepidlo. No dosť bolo reči, bežím na úrad vyžehliť ten priestupok a vy sa modlite, aby vám na konci mesiaca cinkla výplata. Karči, to čo má znamenať? Čo vedúci? Človek vyťahne pety len na chvíľu a už máme problém. Aký? Však ste položili potrubie o ulicu ďalej. Ako je to možné? A to sa pýtaš ty mňa, ty dutá nádoba. Ale veď revízny technik vravel, že je všetko v poriadku. Ale ten spýty revizák nech už nedoričí. Ale veď Milan vypije maximálne pol litra za smenu. Na šťastie jedno riešenie pre vás mám. Aké? Pozri sa lepšie za mňa. Ale veď tam už je len cintorín. Správne. Skôr než ma dostanete do hrobu, prekopete ďalšie 2 metre a uložíte svoje pripité skránky na veky. Karči, tak kde sú všetci? Majú pauzu. No a jak? Polystyren, ste nalepili? Došlo lepidlo. Ale že celkom prás všetko. A telefón, máš na čo? Na erotiku. Na stavkovanie. Po tretie, na erotiku. A na sex po telefóne. A keď ženie ešte. Ale veď som vám vravel, že ma máš informovať dopredu, ak na stavbe niečo chýba. No tak vám to teraz hovorím. Aj ja. To je dopredu. No tak to už je neskoro, ale hovor mi, čo vám chýba na zajtra, vy tupci. Hlásim, že sme švorc a zajtra nebude za čo piť. Ale že vôbec. Záloha by nebola. Bodla by. No, to určite. Ak vás poznám, to by ste vychlastali za jeden deň. Čo za deň? Za hodinu, šéfe. Vieš čo, darmo. Alkoholici ste. Škoda reči.